Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level tucet diamantov. Zbieraj efektívne mince a porážaj skupiny ogrov v žravej pušti. For the win. Cool combat. Nazbieraj optimálne množstvo minci a diamantov. Najbližšia minca nemusí byť vždy aj najlepšia minca, ktorú by sme mali vziať. Máš k dispozíciu funkciu hodnota nad vzdialenosť. Použij ju na zihnutie najhodnejšej mince, skôr než zmizne. Funkciu nájdi nepriateľa s najväčším zdravím. Už máme vytvorenú. Jej parametrom je pole nepriateľov. Zatiaľ nemáme nájdeného nepriateľa s najväčším zdravím, takže premennej target je uložený non. Zatiaľ máme najväčšie zdravie nulové. Použijeme index nepriateľa 0, pretože pole je indexované od 0. Tu tým polom prechádzame, pokiaľ ten index nepriateľa je menší ako dĺžka pola nepriateľov. Nájdeme si aktuálneho nepriateľa. Prvkom pola pristupujeme pomocou týchto anotých zatvoriek, do ktorých vložíme index. Ak nájdeme, že ten nepriateľ, na ktorom práve sme, má zdravie väčšie, ako je to cieľové zdravie, ako je to maximálne zdravie, tak meníme hodnotu premennej cieľ na aktuálneho nepriateľa a aktualizujeme aj cieľové zdravie na zdravie nepriateľa. Nesmieme zabudnúť zvýšiť index o 1, aby sme nevytvorili nekonečnú slučku, a keď prejdeme tým celým polom, tak na konci budeme mať v premennej target nepriateľa s najväčším zdravím. A toho nepriateľa aj vrátime. Na riadku 15 máme definovanú funkciu hodnota nad vzdialenosť s parametrom item. A tá funkcia nám vracia číslo, ktoré dostaneme tak, že hodnotu toho predmetu vydelíme vzdialenosťou k tomuto predmetu. A táto funkcia je dobre vysvetlená v pomoci. Napríklad máme mincu A, ktorá má hodnotu 3 a vzdialenosť 2. Keď vydelíme hodnotu to vzdialenosťou, tak pre mincu A dostaneme 1,5. Pre mincu B dostaneme 1 deleno 1, 1, a pre mincu C 2 lomeno 3, 2 tretiny, čo je určite menšie ako 1,5. Takže najlepšia minca je minca A. No a našou úlohou bude dorobiť ďalšiu funkciu, nájdi najlepší predmet s parametrom predmety. Zatiaľ ten najlepší predmet nemáme nájdený, tak hodnota tej premennej best item je known. Najlepšia hodnota je tiež zatiaľ 0 a začíname ako vždy pri prechode prvkami pola s indexom 0. Takže ideme prechádzať polom predmetov, pokiaľ index predmetu Cool Combat je menší ako dĺžka pola predmetov. Tak tým polom budeme postupne prechádzať a budeme hľadať predmet s najvyššou hodnotou. Tak zavoláme si tú funkciu hodnota nad vzdialenosť a tá funkcia nám vráti ten zlomok, to číslo, pomocou ktorého sa rozhodneme, pre ktorý predmet pôjdeme, ale ešte najskôr získame prístup
konkrétnemu predmetu. Dáme si to do premennej i rovná sa pole predmetov. A nájdeme si predmet s indexom items index. Musí byť správne odsadenie, pretože v cykle while to, čo sa má vykonávať, blok kódu musí byť odsadený o 4 medzery. Takže máme prístup k aktuálnemu predmetu a teraz si zavoláme tú funkciu, ktorá nám vráti hodnotu daného predmetu. Takže zavoláme túto funkciu. S argumentom i. A teraz ideme porovnávať. Ak tá hodnota bude väčšia ako najlepšia hodnota, tak nastanú zmeny. Najlepším predmetom sa stane ten aktuálny predmet a zmeníme aj najlepšiu hodnotu. Najlepšou hodnotou sa stane aktuálna hodnota. Musíme inkrementovať index. Inkrementujeme ho tu, aby tá inkrementácia prebehla vždy, nielen pri zmene najlepšieho predmetu. Takže inkrementujeme hodnotu toho indexu, zvýšime hodnotu items index o 1 a potom nakoniec, keď ten celý cyklus sa ukončí, vrátime ten najlepší predmet. No a tu máme ten hlavný cyklus while true. Nájdeme si nepriateľov, potom si nájdeme nepriateľa s najväčším zdravím, pokiaľ ten nepriateľ bude existovať a jeho zdravie bude väčšie ako 15, tak budeme na ne útočiť, pokiaľ ho nezabijeme. Inak si nájdeme mince, nájdeme si najlepšiu mincu, takže tejto premennej bude uložená najlepšia minca. Ak tá minca naozaj existuje, tak sa vydáme na jej pozíciu. Skúsime to. Tak najskôr budeme bojovať. A potom budeme striedavo zbierať mince a opäť bojovať. Vidíme, že tie mince miznú naozaj rýchlo. Našli sme diamant, takže vyzerá to tak, že naša funkcia na vyhľadávanie najlepšieho predmetu, najlepšej mince, aj keď diamanty nemôžeme zaradiť celkom medzi mince, funguje. Ale nevyberáme si vždy iba predmet s najvyššou hodnotou, ale berieme do úvahy aj vzdialenosť k nemu. Thank you.